Kašľamanú knihu? Ne, ale počkať, ja nejsem matka, takže ja to nemôžem čítať. Alebo že by som si... OK, možno to len tak ľahko prelistujem, ak by sa ma Kristina náhodou spýtala, čo si o tom myslím. Len tak, nezáväzne. Ne! Ešte to je Sofína voľba. Som ste príliš mladá na takúto literatúru. Ježiš, to je aké zlaté. Moja maternica pišti, ja chcem mať deti. Iba si to na chvíľočku predstavím. Ne. Pokoj. A toto? Eva, daj si facku. Nie. Není tvoj čas. Čo sopa? Sopa, fuj. Je divné, keď sa do farebných guličiek chodím hrávať sama? Ne. Ježiš, sa s tým viem tak stotožniť. Ja som predsa čistá Matilda. Je to jasné. Keď som rozhodnutá, chcem mať deti, chcem po nich dojedať a nevysvetľať ľuďom, prečo mám nadváhu. Kristina, toto je silná motivačná literatúra. Ďakujem.